Vážené dámy, vážení pánové, milí účastníci, dovolte mi, abych vás jménem společnosti SO9 International a Usability Engineering Center srdečně přivítal na dnešním webináři, který je věnován tématu Bank Connect a bankovní operace přímo v SO9. Než se pustíme do samotného programu, rád bych nejprve přivítal naše dnešní prezentující. Za společnost SO9 mezi námi vítám Janu Čapkovou. Dobrý den. A Miroslava Chmelaře. Dobrý den. Jsou z oddělení vývoje SA9 a za společnost Usability Engineering Center Zero zde máme Janu Maličkovou. Dobrý deň. A Pavola Vala. Zdravím vás. Těší nás váš zájem o toto aktuální téma. Věřím, že dnešní webinář vám přinese praktické informace a odpovědi na vaše otázky. A nyní již předávám slovo našim prezentujícím. Ďakujem veľmi pekne. Teším sa, že vám dnes môžeme predstaviť Everyfin a zároveň sľubujeme, že vás čaká zaujímavý program o Open Banking inováciách. Dozviete sa teda detaily o Everyfin Bank Connect, službe, ktorú sme v spolupráci s SO9 pre vás pripravili. A v praktickej ukážke, video ukážke, budete vidieť, ako táto služba funguje vo vašom ERP. Ak ste majiteľ firmy, finančná riaditeľka, účtovník alebo účtovnička, tak si myslím, že práve tento webinár je pre vás ako stvorený v prípade, že hľadáte na trhu nástroje, ktoré vám pomôžu robiť vašu prácu efektívnejšie, rýchlejšie, aby ste mohli dosahovať vyššiu produktivitu v práci. Budeme mať možnosť si spoločne pozrieť aj cenník tejto služby a našim hlavným cieľom počas tohto webinára je vás motivovať, vyskúšať si túto inováciu, aby ste sami zistili na vlastnej koži, aké benefity prináša. A k tomu sme v závere tohto webinára pripravili aj pár tipov, ako sa dá rýchlo a jednoducho nastaviť modul Everyfin. Takže to je všetko k programu webináru a ja odovzdávam slovo pánovi Ptáčkovi späť. A asi vás nepočujeme. Než se dostaneme k samotné ukázce a nastavení práce s Bank Connect, možná by bylo dobré zmínit i z pohledu SA9, co stálo za naší rozhodnutím pro vzájemnou spolupráci. Ten první impuls zešel takřka před rokem od jednoho z našich dlouholetých zákazníků, společnosti SA9, který má více než 40 bankovních účtů a působí ve 3 evropských státech, Česko, Slovensko, Maďarsko. A jejich požadavkem byla snaha co nejvíc zjednodušit práci účetním, a to při zachování maximálního důrazu na bezpečnost, tedy prostřednictvím řešení s platnou PSD2 licencí udělovanou centrální bankou. A během 3 měsíců prvních našeho společného úsilí jsme vše připravili do testovacího režimu a jako i správná IT firma jsme si prošli jedním z testovacích klientů, kteří začali využívat pro vlastní potřeby to naše spojení a to naše řešení. Od verze 7.0, což byla uvolněna na začátku letošního roku, je možné vlastně i v rámci SA9 mít tu funkcionalitu mít využívanou. Jenom jsme si tady společně řekli, že by bylo napřed lepší, aby jsme vás vůbec seznámili s tím, jak lze tuhle službu zapojit a jak lze využívat. A teď bych zase opět slovo předal kolegům, chtěl jsem říct do Bratislavy, ale do Trnavy, a už bychom šli rovnou na konkrétní prezentaci. Takže ešte raz ďakujem. Áno, Everyfin je platforma otvoreného bankovníctva. Vytvorili sme ju, celú túto technológiu sme vytvorili v našej spoločnosti, ktorá je čisto slovenská firma, Usability Engineering Center, ako ste už viackrát počuli. Sme z Trnavy, sídlíme v Trnave. Kto by si to chcel zacieliť na mape, tak je to zhruba polhodinka od Bratislavy. Takže ak by ste chceli sa prísť porozprávať o Open Banking službách, aj osobne ste naozaj vítaní.
A ešte predtým, než sa ponoríme do tých detailov rôznych open banking služieb, tak by som vám rada porozprávala, že prečo sme takúto inováciu dokázali priniesť na trh a čo k tomu viedlo. Ide o to, že v Európe vlastne vznikla nový legislatívny rámec PSD2, je to smernica priamo z dielne Európskej komisie, ktorá vlastne prikázala touto smernicou všetkým bankám v Európe, aby mali tzv. Bezpečné tunely, cez ktoré vedia naozaj veľmi bezpečnou formou zdieľať bankové dáta o svojich klientov. Samozrejme, podľa legislatívy je potrebný súhlas toho majiteľa bankového účtu na to, aby sa toto mohlo diať. A prečo prišla vlastne Európska komisia s týmto návrhom bolo, že sa pozerala na konkurencieschopnosť finančného trhu európskeho a zistila, že Európa zaostáva za finančnými inováciami, ktoré bolo už vidno v Číne, v Brazílii, v Indii a v iných jurisdikciách svetových. Takže toto je vlastne odpoveďou Európskej únie na to, aby tie inovácie v Európe vznikali rýchlejšie, vlastne dala právomoci finančným technologickým firmám, ktoré dokážu tie inovácie prinášať rýchlejšie na trh a chcela takto uvoľniť aj to monopolné postavenie európskych bank. A v kombinácii s GDPR, teda PSD2 a GDPR sa kompletne zmenila paradigma myslenia o tých bankových dátach, že nepatria už banke, ale patria tomu, koho sa týkajú, teda majiteľovi účtu. A ten potom môže samozrejme so svojím súhlasom získavať inovatívne služby. Takže toto je také nejaké pozadie právne a chcela som ešte zdôrazniť, že európsky trh finančný je mimoriadne regulovaný. Máme najviac regulácií na svete, ale zároveň to je dobre, lebo naše finančné služby v Európe sú tým pádom aj najbezpečnejšie. A rovnako aj naša inštitúcia, my sme platobnou licencovanou inštitúciou v Národnej banke Slovenska. Tieto licencie vydávajú teda centrálne banky. My sme naše dve licencie, AIS a PIS, pasportovali do všetkých krajín 30 v Európe, to znamená všetky krajiny Európskej únie, Lichtenštejnsko, Nórsko a Island. A tým pádom je naša spoločnosť licencovaná a oprávnená na poskytovanie služieb služieb informovania o bankovom účte a takisto dokážeme vďaka druhej licencii aj inicializovať platby z bankových účtov. Takže toto je také pozadie právne a chcem vás naozaj ubezpečiť, že táto služba je rovnako bezpečná, ako keď používate banku. My sme v podstate máme vlastne bankovú licenciu na poskytovanie týchto služieb a naozaj nás Národná banka Slovenska pravidelne mesačne monitoruje, či máme dobrú finančnú stabilitu, či sú naše systémy bezpečné a ďalšie povinnosti samozrejme si plníme, aby sme túto službu mohli poskytovať. Takže je to všetko monitorované a nemusíte sa obávať si pripojiť účet do takejto služby. Dobre, takže teraz si môžeme porozprávať o tých samotných službách, ktoré sme vytvorili. My sme vlastne vytvorili open banking technológiu, do ktorej sme, to sa volá, že PSD2 API agregátor. Teda sme vytvorili také bankové konektory do každej banky v Európe. Momentálne naša licencia platí teda pre 30 krajín a technologicky nám to funguje už v 22 krajinách. Náš vývoj stále pokračuje, takže našou ambíciou je samozrejme pokryť úplne celú Európu. A teda jedna z tých služieb, ktorú sme vytvorili aj v spolupráci s ESO, je služba informovania o bankovom účte, ktorú nazývame Everyfin Bank Connect. A určite sa pri tejto službe stretnete aj s našou ďalšou vlastne aplikáciou Everyfin Multibanking, to je táto na kraji, kam si budete pripájať svoje bankové účty v prípade, že chcete automatizovať tieto procesy. Je to vlastne taký univerzálny internet banking, v ktorom sa dajú pripojiť naozaj všetky banky v Európe
A možno ešte spomeniem aj iné služby, ktoré máme, teda ponúkame aj alternatívu pre platby kartou, pre e-shopy, ale aj pre kamenné predajne. A zároveň aj takáto služba, ak by ste mali o ňu záujem, vieme túto platobnú inicializačnú službu priniesť v spolupráci s ESom aj do ERP. To znamená, že by ste mohli robiť hromadné platby alebo jednorazové platby napríklad na mzdy alebo vašim dodávateľom takým jednoduchším spôsobom, kedy sa nemusíte preklikávať medzi viacerými buď do banky alebo inými aplikáciami, ktoré potrebujete pri vašej práci. My vám umožníme touto technológiou pracovať v jednom prostredí a tým vlastne získavať čas a byť produktívnejší. Ako pán Ptáček spomínal, táto technológia je už vyladená v rámci ESA 9. Mali sme také pilotné prevádzky s viacerými klientmi, ktorých tu môžete vidieť, napríklad Vermont, Gant, Carolinu, Insportline, vinárske potreby, ale aj ďalší, ktorí sa nezmestili na tento slajd. Zároveň sú tam aj logá firiem, ktoré používajú naše Open Banking služby. Budete určite poznať Rohlík, Inviu, cestovnú kanceláriu, Motozem, pravdepodobne tí, ktorí nosia kontaktné šošovky alebo okuliare, tak určite poznajú Lentiamo a sú tu ďalšie firmy spomenuté samozrejme. Takže ja by som teraz odovzdala opäť slovo kolegom z ESA, aby sme si ukázali a povedali o tom, ako tá naša spolupráca vlastne čo priniesla do ERP systému ESA. Nech sa páči. Zde bude krátká ukázka toho, co vlastně je výsledkem. Takže v prvé řadě je potřeba v ESu nastavit novou definici pro import bankovních výpisů, kde již možná máte konektory na jiné banky. A následně potom již v soubory načtených výpisů budeme vidět v další činnosti, kde jsou protokoly o zpracování a je zde možno také tlačítkem, to by měl být kousek dál na tom videu, ale... nebo nějak to. To jsou ty definice a v těchto souborech bankovních výpisů jsou jednotlivé protokoly a tlačítkem proveď importy je možno také provést jednorázový import ročně. V detailu je těchto protokolů pak už se dá přímo přejít na bankovní výpis, tlačítkem bankovní výpis a tam se již dostanete na standardní formulář bankovního výpisu. Takže to byla krátká ukázka. Děkuji. Dobre, tak si teda zhrňme ešte raz možno benefity práve pri tejto krátkej ukážke. Už ja predpokladám, že tým, že vy toto denne používate, tak si myslím, že už tie benefity aj pravdepodobne vidíte. To, čo nám hovoria naši zákazníci o tejto službe, teda naozaj, že prinášame viac automatizácie, úsporu času, vyššiu produktivitu a hlavne cez jedno API dokážeme stiahnuť všetky dáta zo všetkých bankových účtov do ERP systému, že nemusíte to tam mať ako keby po jednej banke, ale naozaj, že všetko naraz. Podľa toho, čo máme informácie, taká stredná firma dokáže ušetriť určite minimálne 2 hodiny denne tým, že už nerieši tie bankové výpisy manuálnou formou, teda nemusí sa preklikávať do banky, kde sa stiahujú tieto výpisy a následne sa nahrávajú do počítača. Z počítača sa teda importujú do ERP systémov. Takže ešte raz to zhrniem, naozaj, že všetky banky v Európe dokážete cez jedno API elegantne posunúť do účtovníctva. Janka, mali sme tu otázku, či to funguje aj s PPF bankou? SPP? PPF. PPF, áno. PPF banka. Táto banka momentálne ju ešte nemáme naintegrovanú, lebo nemali sme taký dopyt, ale je to možné spraviť a je to záležitosť asi 2 týždňov pre nás, ak by ju niekto potreboval. Dobre,
A v prípade teda, že sa rozhodnete využívať Everyfin Bank Connect VS9, tak vás čakajú 4 jednoduché kroky. V prvom rade je potrebné tým, že ide o, ako som spomínala, o finančnú službu, je potrebné mať podpísanú s nami zmluvu o poskytovaní platobných služieb. A v niektorých prípadoch budeme potrebovať aj overiť identitu. To záleží podľa platnej legislatívy, uvidíme, ako sa tam ukážu jednotlivé aspekty, ale vo väčšine prípadov stačí podpísať zmluvu. Buď ju vieme podpísať zaručeným elektronickým podpisom úplne na diaľku, alebo potom môžete poslať zmluvy v 3 vyhotoveniach manuálnym podpisom. V následujúcom kroku, keď už máme vlastne zmluvy podpísané, tak vás vyzveme, aby ste si zriadili registráciu v našej aplikácii app.everyfin.com. Nájdete odkaz aj na našom webe everyfin.com v pravom hornom rohu a následne si pripojíte firemné bankové účty. K tomuto máme nachystané aj videá, takže kolega vám ich popíše v nasledujúcich krokoch. A v tomto momente náš technik ešte vygenerováva pre vás client ID a client secret, ktoré si zadáte do ESA a potom už vlastne ďalšie kroky majú na starosti SO9 konzultanti, ktoré vám opíše pán Chmelár. Áno, na tomto krátkom videu si viete pozrieť, ako vytvoriť účet v Everyfine. Je to veľmi jednoduché, buď si to vytvoríte cez svoj Google účet, alebo klasickým e-mailom a heslom a následne my vám pošleme správu, ktorú treba odsúhlasiť. Takže vidíte, je to veľmi jednoduché, zaberie vám to minútku a máte vytvorený účet na Everyfine, keď navštívite app.everyfin.com. Nasledujúce video ukáže, ako si pripojiť firemný účet. Takže už sme v Everyfine, klikneme na veľké plusko, pridáme si firemný účet. V tomto prípade to bude česká ČSOBčka. A my vás presmerujeme priamo do banky, aby ste boli v bezpečí vašej banky, kde zadáte prístupové údaje. A tu zadávate súhlas so zdieľaním vašich dát spoločnosti Usability Engineering Center. Veľa banka vyžaduje aj druhý faktor. V tomto prípade je to autorizácia cez ČSOB Smart Kľúč. Potom vás presmerujeme späť k nám do Everyfinu. Už tam budete vidieť účty, tu sme našli 2 firemné a keďže je to firemný účet, tak treba zadať vlastníka toho účtu, vyberiem si firmu, uložím ju a už ten účet bude aktívny, už tam vidím zostatok, ale aj transakcie. Tu by som ešte možno doplnila, že keď sa vlastne budete pripájať do vašej banky, tak tie údaje prihlasovacie my nevidíme. My potom až následne máme licenciu na to, aby sme vedeli tie dáta, ktoré máte vy na bankovom účte, potom presúvať do iných treťostranových softverov, ktoré potrebujete napojiť. Takže len som chcela ešte raz zdôrazniť, že bankové údaje alebo prihlasovacie údaje do banky vidíte iba vy, to ste vtedy priamo v prostredí vašej banky a tam udeľujete súhlas na to, aby sme videli tie dáta ako licencovaná finančná inštitúcia. Áno, to je zo strany Everyfinu a pán Chmeláš by vám teraz ukázal nastavenia v rámci SO9. No, takže v SU9 od verze 7.0 tam vznikla nová činnost 9.2.15, nebo on už tam možná byla dřív, ale od té verze podporuje právě to nastavení s Everyfinem. Pokud byste tam již ještě neměli právě ten Everyfin, tak stačí stisknout tlačítko nové API definice a tím se vám založí nový záznam v těchto definicích. A pokud přejdeme na další slide, tak zde je potom potřeba nastavit pouze několik parametrů, z nichž nejzásadnější jsou právě to client ID a client secret, tedy přidělené klientské číslo a tajný klíč, které vám byly právě zaslány Everyfinem na základě uzavřené smlouvy. Dále
je tam zadat adresa na takzvaný handler, což je vlastně zase zabezpečený kanál na straně SA9 mezi SM9 a Everyfinem. Tam se jedná o nějaký licencovaný doplněk, který slouží pouze pro udělení souhlasu pro přístup do aplikace SA9 do Everyfinu. A po nastavení těchto 3 parametrů lze tento přístup právě udělit v odkaze pro nastavení na stránkách Everyfin. Ověření funkčnosti lze pak provést tlačítkem test komunikace, kde pokud je všechno správně, tak by se vám měla zobrazit zpráva, že komunikace je funkční. A pak už zbývá nastavit pouze datum, kdy se má provádět stahování bankovních výpisů, což je tedy důležité proto, aby se vám případně nezduplikovaly bankovní výpisy, které jste už dříve pořídili ručně nebo nějakým jiným způsobem importu. A nakonec nastavíte příznak aktivity na ano a pak už máte všechno připraveno pro automatické stahování bankovních výpisů. A pokud jste již dříve měli nastaven job pro stahování bankovních výpisů pomocí API pro jednotlivé banky, tak se vám již automaticky začnou stahovat data z Everyfinu. Tady v tom případě dejte pozor na to, že pokud jste to prováděli z jiné banky a ty též banky máte nastavených Everyfinu, tak to API pro ty původní banky je nutno vypnout, jinak by se vám vlastně ty výpisy stahovaly dvakrát, jednou přes tu původní API pro jednotlivou banku a po druhé přes Everyfin. Takže dávkové zpracování se tedy provádí pomocí jobu, kde si nastavíte dle svých preferencí dobu stahování, třeba každou hodinu a tak dále. Výsledkem je potom vlastně stažené soubory bankovních výpisů, které jsou v činnosti 1.17. A zde jsou jednotlivé protokoly, kdyby tam nastala nějaká chyba, ať už třeba komunikace, nefunkční internet a tak dále, byla by tam zobrazena chyba, ale při dalším stahování by se asi ke dalšímu stažení opět došlo. A zde je také možno provést ten ruční import tlačítkem Provést importy, jak jsme již měli na té minulé ukázce. A jakmile máte bankovní výpis načten, tak ho buď můžete vidět tak, jak jste zvyklí v činnosti 1.2.1.6 bankovní výpisy, ale ve spodní formě na tomto formuláři je tlačítko bankovní výpis, kde vlastně přejdete přímo na ten konkrétní bankovní výpis, který byl načten tímto stažením. Takže to by byla asi ukázka toho, jak to funguje v ESU a opět předám slovo do Trnavy. Ďakujeme. Takže ja som vám slúbila, že budeme mať aj možnosť spoločne nahliadnúť na cenník tejto služby. Je veľmi transparentný. V podstate vy potrebujete vedieť iba to, že koľko máte v banke počet transakcií. A keď sa pripájate do Everyfinu, do tohto univerzálneho internet bankingu, tak ten cenník sa viaže iba na to, že koľko ste stiahli do Everyfinu tých transakcií a potom je jedno, koľkokrát si ich stiahnete do ESA. Takže naozaj sa tá cena odvíja od počtu transakcií na vašom bankovom účte a nastavili sme to ešte aj tak, aby sme vyšli vlastne našim klientom v ústrety, je, že ak je sezóna, tak napríklad môžete mať na bankovom účte do 3000 transakcií na účte, to znamená, že spadáte pod balík 89 eur za mesiac. Ak nemáte sezónu a tých transakcií máte menej, tak sa opäť pozeráme, že do ktorého balíčka spadáte, ak ich tam máte napríklad 500 mimo sezóny, tak budete platiť 29 eur mesačne. To znamená, že je to taký ten business model, ak sa nazýva, že pay as you go, alebo platíte iba za to, čo spotrebujete. Výhodou je aj to, že ak máte napríklad českú firmu a pod ňou máte bankové účty v rôznych krajinách, musí to byť, ale ten bankový účet musí patriť tej českej firme, tak viete to agregovať a všetko sa zrátava dokopy, všetky vlastne firmy, ktoré máte pod tou jednou entitou. Ak máte ale dve entity, to znamená, že máte napríklad českú firmu a slovenskú firmu, tak v tom prípade uzatvárate dve zmluvy na obidve entity a opäť sa agregujú ich účty. Dobre, toto je cenník a potom sme ešte možno chceli spomenúť, že okrem
informovania o služby o bankovom účte, tak sú možnosti aj ďalšie, ktoré, ak bude o nich záujem, tak sa do nich radi pustíme. Ide najmä teda o hromadné platby, ktoré nám už fungujú u viacerých klientov, alebo refundácie, a takisto sú to QR platby, ktoré prinášame do kamenných prevádzok na báze otvoreného bankovníctva. Takže myslím, že tu je pár ukážok, ktoré okomentuje kolega. Na tomto krátkom videu vidíte platbu viacerých faktúr naraz, takže vyznačil som si, ktoré faktúry chcem zaplatiť, vyberiem si z ktorého účtu a my vás zasa presmerujeme, budeme tu mať druhý faktor, takže v bankovej aplikácii to potvrdím a vrátim sa späť do Everyfinu, kde už mám tie faktúry zaplatené. Dobre, ja myslím, že nastal čas na vaše otázky a naše odpovede, takže ak máme nejaké otázky. Áno, v čete sme mali jednu, či podporujeme aj Oberbank. Áno. A máme áno, ďakujeme. Ďalšia otázka bola, že teraz sme ukazovali sťahovanie výpisov, ale či funguje párovanie platieb? Ano, toto bude otázka na mě, takže součástí právě té definice bankovních výpisů je i možnost tam automaticky i hned po tom stažení provést párování. A funguje to naprosto stejně tak, jako když stahujete bankovní výpis třeba z nějakého CSV souboru nebo XML souboru, který vám zašle banka, nebo si ho stáhnete na stránkách banky. A tak, jak provedete párování automaticky při tom stažení úplně stejným způsobem, pokud jsou tam samozřejmě správné variabilní symboly a tak dál, tak se provede i hned párování dokladů. Takhle stačí. Super. Ďalšia otázka je ohľadom poplatkov, že poplatky Everyfiny sú jasné, ale SO9, či je to v cene licencie? V rámci SA9 tak ten handler, který zajišťuje tu komunikaci a veškeré jakoby licence, ty jsou podchyceny v rámci klasického SA9, neboli činností, které máte už v současné době, takže za to nic neplatíte. Poplatek je maximálně za to, že vám pomůžeme s nastavením samotného toho spuštění a to předpokládám, že je maximálně do hodiny práce. Ďakujeme. Je možné několik faktur vytvoriť jednu hromadnou platbu? Tak tady je otázka, jestli myslíte buď v Everyfinu, tam to kolega ukazoval, ale samozřejmě v SU9 možnost hromadné platby vytvořit je, a už je tam historicky několik, spíš desítek let. Ale co se týče vlastně nějakého nástroje, který právě podporuje to, jak ty jednotlivé platby vlastně spárovat, jak na straně odesílatele, tak příjemce, na základě třeba nějakého avíza, tak tato možnost mimochodem byla vytvořena a byla vlastně předmětem doplňku, který byl vydán před týdnem. Takže tam byly nějaké podpora plateb právě těch hromadných s tím, že se zasílá avízo druhému subjektu a na základě toho avíza se vlastně opět ten bankovní výpis rozpadne. Áno, vidím tu ďalšiu otázku od pani Kulhánkovej, no, ale asi ste ju aj zodpovedali. Keby nie, tak poprosím pani Kulhánkovú, nech sa nám ozve. Ďalšia otázka bola, že keď nie sú správne variabilné symboly... Řeknu to tak jako jste dosud párovali bankovní výpisy, tak je budete párovat stejně. Pokud vám pošle ten bankovní výpis, je to jenom jiná forma načtení toho souboru. Pokud jste ho, ať už jste ho pořizovali ručně, opisem z papíru, nebo jste stahovali soubor z banky, nebo jiným způsobem jste ho tam nějakým způsobem dostali, tak jste nějakým způsobem prováděli párování. Totéž budete provádět
i nyní. Pokud všechno bylo správně, variabilní symbol, částka spáruje se vám automaticky, pokud ne, pokud vám dostali jinou částku, spletli variabilní symbol, tak stejně tak jako dosud to budete muset řešit zase ručně. Ďakujeme. Toto je otázka na Everyfin. Či vieme prepojiť Everyfin zo SAP? Áno, momentálne prebiehajú o tom rozhovory aj s týmto ERP systémom. Je to možné, lebo my spolupracujeme s viacerými ERP. Technologicky to je možné. Já jenom tady si do toho trošku jakoby rýpnu. My jsme byli jedni z těch prvních, kteří de facto před všemi konkurencemi tohleto začali společně s Everyfinem dávat dohromady. Takže tady spíš jenom navazuji na to, že ne všichni zareagovali asi včas. Ďakujeme. Ďalšia bola tiež na Everyfin. My sme v tej ukážke, Janka, ukázali, že platíme tie faktúry z Everyfinu. Tak otázka je, že či Everyfin číta nezaplatené faktúry z SO9, či sa potom dajú zaplatiť z Everyfinu. To je asi na pana Chmelářa, ale myslím, že akože áno, je to vízia, môže to byť jednou z vízií. Zatím nic takového není, zatím Everyfin doklady z ESA nečte, takže je tam nemůže ani platit. Nebo může, pokud by tam byly zadány ručně, ale jako nyní se faktory z ESA 9 do Everyfinu nějakým způsobem neposílají. Nevím, jestli vůbec taková možnost je v Everyfinu. Možnosť je, bolo by to cez endpoint, ale to je taká technická debata, akože áno, dalo by sa to, vieme si to predstaviť. Super. Ak sa klient rozhodne pre balíček small, aká je cena za transakciu nad rámec balíčku? Tam nie sú ceny nad rámec, ak spadnete už ako keby ten počet transakcií, ktoré stiahnete do Everyfinu, bude presahovať ten balíček small, tak sa dostávate do balíčka, ktorý je následne po ňom. To znamená, z 19 skočíte na sumu 29. Áno, že dostanú sa do ďalšieho balíčka v tom mesiaci. Áno, ak prekročíte ten počet transakcií z 250 na 255, tak už ste v tom ďalšom balíku. Dobre. Ďalšia otázka je od účtovnej firmy, ktorá má desiatky klientov. Je ich tam viac tých otázok, tak asi si to rozoberieme. Že či participantka pochopila správne, že každý klient si musí uzavrieť samostatnú zmluvu s Everyfinom. Ešte raz by si mi ju mohol prečítať, pani. Hej, že keď účtovná firma má desiatky klientov, či si musí každý klient uzavrieť samostatnú zmluvu s Everyfinom? A samozrejme tam aj poplatky, či sa budú faktorovať potom klientovi alebo tej účtovnej agentúre. Áno, ja môžem popísať situácie, ktoré vidím, lebo tento systém používajú naozaj, že účtovné firmy často, takže tam vidím v praxi to, že veľa účtovných firiem má aj možnosť akože prístupu do toho bankového účtu. V tom prípade vieme zmluvu uzavrieť na tú danú účtovnú firmu. Ak však majiteľ účtu nepovolil prístup účtovnej kancelárii a nemá tie disponibilné práva, tak v tom prípade je potrebné, aby si zmluvu uzavrel takýto konečný používateľ Everyfinu priamo s nami a je potom na možno také biznisové otázke, že kto poniesie tie náklady. Vieme si predstaviť aj to, tak vidíme, že tie účtovné kancelárie potom fakturačne to ide pod nich, ale zmluva na prístup a sprístupňovanie tých údajov do ESA je priamo uzavretá s tým majiteľom účtu, s tým, že on súhlasí s tým, aby tieto náklady znášala kancelária účtovná. Tuto by som možno ešte doplnila, že sú rôzne spôsoby, ako túto službu odkomunikovať v takýchto prípadoch. Máme s tým skúsenosti a veľmi radi s tým pomôžeme, ak je treba.
dá sa to pekne vysvetliť a hlavne ich aj motivovať, že nebudeme od vás potrebovať, aby ste nám generovali výpisy manuálne alebo zasielali e-mailom, ale budeme to vidieť priamo v našom ERP systéme ESO. Takže sú tam také nejaké komunikačné techniky a metódy, ako tých majiteľov účtu namotivovať, aby si pripojili ten účet do Everyfinu, ktorý potom následne posiela tie informácie do účtovného softvéru. Super. Ďalšia otázka bola, že v akom formáte stiahuje Everyfin výpisy? Já řeknu, Everyfin nám do ESA předává výpisy pro všechny banky ve stejném formátu, je to nějaký, není to XML, je to JSON a je to skutečně se jedná zatím o stahování výpisu. Je tady potom, byl tady dotaz, jestli i pro převody do banky. Zatím tyto převody do banky v ESu přes Everyfin řešený nejsou. Samozřejmě s tím počítáme v další fázi, že jakmile budeme mít plně zpracováno všechno, co se týká stahování výpisu, tak bychom chtěli se dostat i k opačnému směru, tedy k zadávání platebních příkazů a jejich posílání přes Everyfin. A máme tu ešte ďalšiu informáciu k tej účtovej agentúre, že oni majú pasívny prístup, takže iba načítanie a stiahovanie výpisov bez transakcií, bez vytvárania nových transakcií. Áno, to nie je problém. Presne takýto pasívny prístup je OK a dá sa to tým pádom technologicky sprocesovať, aby aj tie pasívne prístupy technologicky vedeli posielať tie dáta tam, kam potrebujete. Máme tu potom ešte ďalšiu otázku na úhradu faktúr z Everyfinu. Či to môžeme vysvetliť ešte aj na praktickom príklade? Úhradu faktúr z Everyfinu. Takže my sme vlastne ukázali, že ako to funguje v Everyfine a takým istým spôsobom by to vedelo fungovať, ak budete mať záujem a aj tie hromadné platby majú rovnaký princíp, že tá technológia vlastne bude embedovať tie faktúry. To znamená, že v SSI vyberiete faktúry a tie zaplatíte cez Open Banking technológiu, ale predpokladám, že ešte pán Chmelář doplní. Jak jsem říkal, tak vlastní platby prováděné z ESA zatím nejdou přes Everyfin jako takový, ale pokud se týká potom už toho stažení, pokud už to byste uhradil fakturu z Everyfinu, tak pak její zaúčtování v ESu 9 právě proběhne prostřednictvím toho, že stáhne si bankovní výpis z Everyfinu a tam to proběhne standardně tak jako dosud, tak jako by to bylo stahováno z jiné banky. Tak, jak je tady psáno, přes variabilní symbol plus částka se provádí standardně párování. Vidím tady další otázku, jestli bude mít Everyfin včera premiéru nebo již na místním bankovním prostředí otestován. Naše firma SO9, tedy Everyfin, používá v podstatě asi rok a kde stahujeme, ne samozřejmě všechny banky, máme Komerční, ČSOB, nevím teď, co ještě máme. Takže tady to chodí. Samozřejmě může se vyskytnout banka nebo nějaká banka, která otestována v našem prostředí není, ale zatím všechny banky, co naši zákazníci chtěli, tak připojeny byly. Já tady jenom pana Chmelaře, jestli můžu doplním, vlastně seznam našich bank je u nás popsán na Wikipedii, všechny jako kdyby otestované námi banky. A zároveň bych se vrátila k té otázce toho provozu na cloudu. Vlastně jeden z těch pilotních zákazníků, kde jsme testovali opravdu propojení ESO9 a Everyfin, tak běží na cloudu ESO9, takže zákazníci nemusí mít strach, že na tom cloudu by se vyskytla nějaká anomálie, že by jim to někde nefungovalo. Ďakujeme. Ďalšia otázka je tiež ohľadom tých platieb, faktúr, že akom horizonte plánujeme implementovať možnosť zadávaní príkazov
VESO 9. Tak to si asi vezmu já. V podstatě horizont vám úplně neřeknu, nemůžu vám slibit, že to bude v další nebo v nadcházející verzi, protože to musí zase projít nejdřív testováním u nás v rámci firmy a následně se to musí otestovat na nějakých pilotních zákaznicích, než to opravdu uvedeme do ostrého provozu. Takže záleží, jak dlouho budeme provádět testování a ladění. Opravdu nemůžu vám slibit, že to vydáme v letní nebo zimní verzi. Budeme se snažit samozřejmě co nejdříve, ale musíme opravdu projít těmi kruhy toho testování. Já jenom doplním, i vlastně ten požadavek byl i od toho prvního našeho zákazníka, který vlastně tuhletu službu nám vyvolal, že požaduje. Je spíš jenom to, že my opravdu potřebujeme mít 100% otestováno a to samotné testování i u nás ve firmě probíhalo, dá se říct, od června loňského roku až do konce loňského roku, takže skoro 3/4 roku. A i ten opačný způsob posílání je daleko pro nás důležitější ještě více otestovat, protože tam už odchází platby pryč a tam to opravdu musí být 110%. Ďalšia otázka je ohľadom pohybov. Či sa z účtu automaticky stiahne výpis pri každom pohybe? To je zase asi na mě. Já už jsem říkal, že vlastně stahování se provádí nějakým způsobem, to znamená spouštěním toho jobu. Pokud si ho nastavíte, že se bude stahovat 3krát za den, nebo se bude stahovat každých 15 minut, z hlediska ESO je to jedno. Další věc je, zase i Everyfin má určité intervaly, to se pak vyjádří kolega, který může stahovat ty z jednotlivých bank, jen taky nestahuje úplně online, ale třeba jednou za půl hodiny. Myslím, že je to standardně tam takto nastaveno, to by vám řekl kolega. Samozřejmě je možno v případě potřeby, jak jsem ukazoval, to stáhnout ručně okamžitě, kde pokud ty data jsou již v Everyfinu, tak se v tom okamžiku dostanou i do ESA. Možno na to by som hneď naviazal aj poslednou otázkou, či je interval 30 minút ako ten najkratší. To je asi na mňa viac menej, ale potom možno ešte pán Chmelář. Takže my vieme nastaviť sťahovanie intervalu na vyššiu frekvenciu, ak je potrebné. Pri ERP systémoch máme skúsenosti, že stačí pol hodina v rámci pracovného času, a ak to by potreboval vyššiu frekvenciu, tak sa vieme dohodnúť aj na vyššej frekvencii. Ďalšia otázka je zasa ohľadom automatického stiahovania výpisov, že ako to bude s kurzom? Zase tady samozřejmě teď je otázka, jakým způsobem vlastně pokud ty platby, které se provádí teď okamžitě, jaký mají kurz bance. Jeden kurz je, jako, jakým vám to účtuje banka, druhý kurz, jakým se to účtuje v ESU. Stejně tak, jako když byste stahovali dnes bankovní výpis, záleží na tom, jakým způsobem máte nastaveno účtování kurzem bankovní výpisy. Pokud tam máte nastaveno standardně pro účetnictví, že je to včerejším kurzem, tak by to neměl být problém. Teď skutečně nevím, jak by to, pokud by tam ten kurz nebyl a chtěli jste to účtovat okamžitým kurzem, tak vlastně by se to v tom okamžiku nestáhlo nebo nezaúčtovalo správně, nebo zase na způsobu nastavení, jak je to nastaveno v ESU, že by se vzal aktuální kurz z dnešního dne, pokud není znám, ale vzal by se třeba včerejší. Záleží na nastavení v ESU. A ďalšia otázka vyzerá byť tiež asi na vás, pán Chmelář. Je to o spojení platby s prodejkou. To je trošku asi jiný problém. Možná by mohla k tomu říct Jana, jak tohle to funguje. Jelikož prodejno dělá úplně jiný kolega, který tady s námi dneska není, tak úplně nevím, jestli odpovím správně. Ale jelikož vlastně máme napojeny platební terminály, umožňujeme platbu přes platební terminály,
Teoreticky se ptáte, jestli by šlo tím platebním terminálem jako kdyby zaplatit přes Everyfin. Je to opět možnost platby z ESO9, takže je to vlastně odpověď, kterou jsme vám už kdysi dávali, že je potřeba veškeré tyhle průběhy řádně otestovat. Jestliže budeme zapojovat platby přes Everyfin u nás v ESO9, je potřeba otestovat na naší straně, otestovat na zákaznících, nějakých pilotních a následně to můžeme pustit do provozu. A s tím vlastně souvisí i to propojení té platby s tou prodejkou. Je to úplně stejný princip. Je to platba, která probíhá z ESA. Takže musí se to nějakým způsobem naimplementovat, otestovat a dále dát do provozu. Ďakujeme. Janka, či podporujeme, Unicredit podporujeme, to tam už napísal pán Chmelář, či podporujeme VUBčku? Áno. A k tomu dalšímu, tam, jak jsem řekl, v typu dokladů bankovní výpis je možno nastavit, jakým kurzem se vlastně má účtovat. Pokud tam máte nastaveno dnešní, tak to samozřejmě bude problém, že by se tyhle valutové platby dnešního dne neměly jak zaúčtovat. Pokud máte nastaveno pro účetnictví, že se bere kurz včerejší, což teďka nevím, jak je standardně ve SU nastaveno, tak by se prováděl včerejším kurzem. Perfektné. Bola tam otázka na ohľadom nahrávania webináru. Áno, nahrávame tento webinár, potom ho zostriháme a zazdielame vám ho. Ešte kým čakáme na otázky, možno by som vám spustil malú anketku, aby sme videli, ako sa vám to pozdávalo. Tak v čete, alebo vám to možno aj vybublá hneď tuto, by sme chceli dostať od vás malý feedback. Bude tam ešte jedna otázka asi na Everyfin, čo sa týka tých poplatkov. Je to za počet transakcií položiek na bankovom výpise? Áno, správne ste to pochopili. Perfektné. A Janka, to sa nám naplňa, to je super. Prípadne, keď máte ešte otázky, kľudne ich šupnite do chatu. Ešte máme pár minút, kľudne by sme ich vedeli zodpovedať. Já možná bych trošku navázal jenom na ty další služby, které vlastně Everyfin poskytuje. Oni tam zazněli někdy k závěru, že jsou to i ty platby, které jsou z těch kamenných obchodů, že se dá vygenerovat QR kód, že se dá prostě i ušetřit za spousty věcí, které vlastně současně ten zákazník dělá nebo je nucen dělat přes banku nebo přes karty spíš. Tak jestli bych tohle ještě mohl požádat na tu, než se vyplní ta anketa, trošku rozvést. Já vím, že tam byl ještě, jsme měli připravený slide jeden, který jsem tam neviděl. Áno. To je táto ukážka, to sme chceli vlastne ukázať princíp. Open banking technológia v Európe vznikla práve preto, ako som spomínala, že až 80% transakcií v malom obchode spracovávajú americké technologické firmy a Európska únia sa vlastne od tejto závislosti chce touto open banking smernicou PSD2 vymaniť, teda je to nejaká cesta, ktorú zvolili. Takže ide o ten princíp, že finančná inštitúcia licencovaná open bankingová takto ako my môže vytvoriť alternatívnu platobnú metódu, napríklad pre e-shopy alebo pre kamenné predajne. Samozrejme, tá pridaná hodnota oproti klasickým terminálom je aj v tom, že sa dá krásne napojiť na rôzne iné systémy a potom vyhodnocovať tie stavy objednávok. Nielen ERP, ale aj webové systémy, ktoré vedia potom vyhodnocovať, aký je stav platby. Dobre, poďme teda si vysvetliť, že ako vyzerá e-shopová platba napríklad. Tu sme na nejakom checkout procesi, teda v momente, keď si zákazník chce vybrať, že chce platiť bankovým prevodom, rýchlym bankovým prevodom pre obchodníka. To znamená, že túto platbu má na účte do 10 sekúnd. Je to veľa teda rýchlejšie oproti karte. Ide to napriamo, my tie peniaze nikdy nechytáme. My máme technológiu, ktorá dokáže inicializovať tú platbu. To znamená, že cez API dostaneme informáciu od obchodníka, koľko chce zaplatiť, koľko potrebuje od zákazníka zaplatiť a my potom vlastne, keď si vyberie
platbu cez rýchly bankový prevod alebo open banking platbu, tak vieme túto platbu nastaviť v jeho internet bankingu, kde ju autorizuje pohodlným spôsobom, ako napríklad biometriou. Takže poďme si to ukázať. Tu si vybral teda platobnú metódu Open Banking, následne si zákazník vyberá banku, v ktorej chce zaplatiť. Nemusí mať našu aplikáciu inštalovanú. Toto je jednorazová platba, kde sme vlastne nachystali v jeho internet bankingu tu na potvrdenie a potvrdenie prebehlo biometriou, takže naozaj je to veľmi rýchly spôsob, ako zaplatiť a zároveň pre obchodníkov je to oveľa lacnejšie ako platby kartou. Takže je to rýchlejšie, lacnejšie a je to momentálne najbezpečnejšia forma platby, aká na trhu existuje. Podobný princíp sme uplatnili aj v kamenných predajniach, tam už máme takisto, toto nám beží na viacerých e-shopoch, ktoré tu môžete vidieť. A zároveň máme už aj v produkcii spustené u slovenských, ale aj u zahraničných klientov práve službu, ktorá umožňuje platbu v predajni cez Open Banking a tam sú dva spôsoby. Buď sa generuje QR kód, ktorý sa skenuje fotoaparátom a potom vlastne tá platba prebieha podobne, ako ste videli, vlastne rovnako, ako ste videli, ako keby to bola online platba na e-shope. Alebo máme aj takúto vlastne inštaláciu, kde sa QR kód zobrazuje na termináli a ten potom vlastne v našej aplikácii Everyfin Wallet má zákazník napojené bankové účty a tam generujeme aj elektronický bloček. A v tomto prípade by bolo možné, určitá vízia je taká, že ten bloček, tým, že my ho vieme vygenerovať priamo s platbou v elektronickej forme, tak vieme pripraviť endpoint, ktorý by to poslal rovno do účtovného softvéru. Takže by sa ten cyklus celý uzavrel a zdigitalizoval. Ešte máme jednu otázku ohľadom ceníka. Či sa do počtu transakcií zarátajú aj položky, ktoré účtuje banka svojmu klientovi, poplatky, úroky a tak ďalej? Áno, je to tiež položka na bankovom výpise, takže tieto informácie prenášame cez našu technológiu do účtovníctva. Tam to tiež treba mať zaúčtované, áno? Tak. To sa asi pýta nejaká slovenská firma, ktorá teraz vidí tie transakčné poplatky, že tých je často. Sa teraz ukazujú na bankovom výpise. Dobre. Vyzerá to tak, že už nemáme ďalšie otázky. Tak v tom případě, pokud už žádné nejsou, samozřejmě kontakty jsou tady uvedené na nás, jak na kolegy, tak i na nás jako na firmu. Za SO9 tam si myslím, že to je jednodušší, tam nějakou určitou způsobem komunikujeme společně, ať už přes naši podporu, nebo přes konzultanty, kteří jsou k vám přiděleni. Takže tady je spíš jenom pak, pokud vás to zaujalo, možnost nás ještě dodatečně skontaktovat, eventuálně pokud budete to chtít zřídit, tak postup jsme si řekli a rádi vám pomůžeme to zprovoznit co nejkratším termínu. Na SO9 je to jednodušší varianta, tady žádné smlouvy, žádné právní věci neřešíme. Je to spíš pak na tom mít všechno podchycené, protože, jak jsme tady říkali, je to bankovní službě, takže je potřeba počítat s tím, že tomu předchází i nějaké právní dokumenty ze strany vás a společnosti Everyfin. Takže za našu stranu Everyfin ešte raz ďakujeme za to, že ste si našli čas a ešte raz budeme sa tešiť, ak túto službu si budete chcieť vyskúšať na vlastnej koži. Ja som presvedčená o tom, že vám prinesie veľa benefitov. Tak ještě jednou děkujeme, popřejeme vám pěkný den. Budeme se těšit, že budete tuhletu službu využívat a pomůže vám i vám v rámci firmy zoptimalizovat, zrychlit některé procesy. Takže nashledanou.
Ďakujeme. Naschledanou. Dovidenia. Nashledanou.